A na záver dnešného magazínu tu máme pozvánku pre všetkých milovníkov dobrého vína. Ešte vínko nevykyslo chlapci, píme ho. Ešte vínko nevykyslo chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Chcel by som pozdraviť všetkých divákov a priaznivcov Devínsko-Novojskej televízie a pozvať vás na podujatie, ktoré organizuje folklórny súbor ČRIP a Istra Centrum. Každoročne sa v týchto priestoroch stretávame na Sviatku mladého vína. Tento rok tomu nebude inak. 23.11. od 14. hodiny vás radi uvidíme vo Farskom centre. No a opäť sa môžete tešiť nielen na mladé vínka, lebo je to festival mladých vín, ale aj vínka vyzreté od slovenských vinárov a tradične už aj od vinárov z Chorvátska, Slovinska, Maďarska, Rakúska. A tento rok bude aj jedna špecialitka a budú ňou vína z Nemecka. Ochutnáme fantastické nemecké mozelské rieslingy. A dokonca okolo 6. hodiny sa môžete tešiť aj na ich prezentáciu. Takže ešte raz, 23.11. od 14. hodiny vo Farskom centre na Istrijskej ulici číslo 4. Radi privítame všetkých vinomilcov z Devínskej Novej Vsi, ale aj z okolia. Tešíme sa na vás. Na zdravie. Na zdravie.